Ahojte. Dnes som sa rozhodol, že sa s vami podelím o nejaký môj názor, nejaké moje myšlienky, ktoré ma napadli a myslím si, že sú pomerne prínosné pre človeka v tejto dnešnej modernej dobe plnej rôznych výdobytkov a technológií a rôznych takých podnetov a je to hlavne prínosné v tom, že ľudia veľakrát sú takí prehltení rôznymi informáciami, je veľmi veľa ciest v tejto dobe, ktorými sa môže človek vydať. Ja osobne sa napríklad tiež v tom strácam, hľadám sa a pre niekoho, kto je taký v tom vnorený, v tom, nazvime to, že akože v Matrixe alebo v tomto svete, že upadol do tejto hry tohto života, tak je pomerne zložité sa z toho nejako vyhrabať. Dlho som rozmýšľal, že čo natočiť alebo čo nahrať teda. No a aby to zapasovalo do nejakého aj môjho scenára, takého bytostného, že s čím sa budem ja nejako stotožňovať, tak som prišiel k tomu názoru, že je dobre povedať o nejaké moje skúsenosti. Dlho som rozmýšľal, že o čom tak možno natočiť nejaké, nie video, ale nejakú takúto nahrávku, nejaký taký, nazvime to, že podcast. No a vyšlo mi, že najlepšie je povedať o nejakej mojej skúsenosti, ktorá by mohla niekoho možno, že osloviť, niekoho inšpirovať a už koho to osloví, tak budem rád, keby aj len jedného človeka. No a ide o to, že chcem vás tak povzbudiť a inšpirovať, aby ste si v tejto dobe a v tomto čase otvorili svoje srdcia, svoje oči a začali vnímať veci, rôzne nazvem to, že znamenia, ale nechcem to škatulkovať len do tohto názvu, nazvime si to hociako. Proste začníme vnímať veci, ktoré sa dejú okolo nás. A dobre, aby som bol konkrétnejší, tak každodenné javy, veci začneme nejako vnímať. Napríklad, keď sa ráno zobudíme a započujeme spev vtákov, tak len to začneme počúvať. Keď máte doma nejaké zvieratko, psíka alebo mačičku, tak len prídite k nemu, k nej a zoberte si ju. Len proste začnite vnímať ten život taký, aký je a dajte prednosť svojim zmyslom, dajte prednosť svojim zmyslom, aby vám to vedeli tak nejako sprostredkovať, ten taký zážitok z toho. A budete veľmi prekvapení, že ako vám to môže pomôcť, ako vám to môže naozaj otvoriť aj tie oči. Poviem môj konkrétny príklad. Napríklad, stalo sa mi raz ráno, že som išiel do práce a mám inak manželku, volá sa Martina, má krásne meno, je krásna a milujem ju najviac na svete. No a ona išla do práce tiež, ale neskôr ako ja. Ale chcela už stať a tak, proste porobiť si svoje veci. No a povedala mi, aby som jej
zavolal, keď prídem do práce. No, ja som išiel do práce, hej, pohodičke, v kľude, a keď som prišiel, tak samozrejme čo? Zabudol som. A ja mám prácu kuriéra, takže prišiel som na depo a začal som proste si triediť svoje balíčky a vytriedil som nejakých 10, hej, a zrazu mi volá telefónne číslo. A kto vie, tak ten vie, že kuriéri idú celkom pomerne skoro, na mňa je to skoro, teda do práce o takej 5:00 som bol na DP, hej, a zrazu mi volal telefón. Niekto mi volal, hej, zvonil mi telefón. A sa pozerám, že o 5:00 ráno proste zvoní telefón, tak som zdvihol a že dobrý. A pán, ktorý sa tam ozval: dobrý, komu som sa dovolal? A ja, že tu je kuriér. Že, pardon, to som nechcel, prepáčte, dovidenia. A ja som si vtedy uvedomil, že jejda, veď ja som mal zavolať svojej manželke. No a to je presne to, že aj takéto situácie na oko celkom nepochopiteľné, hej, kto vám môže len tak zavolať o 5:00 ráno, tak toto sú presne tie signály, hej, môžeme to aj tak nazvať, také znamenia, signály, ktoré sa dejú, že niečo som možno mal urobiť, alebo niečo, na čo som zabudol. A v tomto konkrétnom prípade to bolo to, že som mal zavolať svojej manželke. A ja som na to zabudol a hneď ma to napadlo, že jejda, veď to bolo presne to, že mal som jej zavolať, zabudol som, tak som jej zavolal a hej, hotovo. A tu je koniec príbehu, ale ide o tú pointu, že na oko aj takáto srandovná situácia, že o 5:00 vám niekto zavolá len tak random a nejaké neznáme číslo, je to omyl a vlastne vy si uvedomíte, že vy ste chceli niekomu zavolať. Tak zavolali vám, aby vám to pripomenuli. Hej? Tak takáto nejaká konkrétna skúsenosť a takýto nejaký príklad som vám chcel načrtnúť, aby vám to vedelo tak nejako možno bližšie no, rozumiete. No, takže chcem vás k tomuto povzbudiť, aby ste ale aby ste prehlbili svoje vnímanie na oko len tak nejakých zvyčajných, úplne obyčajných vecí a tým pádom ich spravíte neobyčajné, hej. Všetko potom bude pre vás také zázračné. Naozaj, skúste to a uvidíte, ako sa vám možno začne svet meniť. Tu možno nastáva aj taká otázka, že áno, sú tu problémy rôzneho takého osobného charakteru, aj pracovného, proste problémy všetkého druhu, ktoré to tak zatemňujú a nedovolia tomuto vnímať. Ale ak sa vám dá, tak v každej nejakej chvíle svojho života si skúste nejako uvedomiť a svoju pozornosť skúste zamerať na tieto veci. Nejde o to sa zbaviť tých problémov, hej. Vždycky, keď sa chcete zbaviť nejakého problému tým, že sa ho snažíte odstrániť, tak v podstate nič neodstránite, pretože sa zameriate na ten problém. Je úplne jedno, že sa snažíte ten problém odstrániť. Vy ste jednoducho zameraní na problém. A tam je ten problém. Tak sa zamerajte na nie problém. Zamerajte sa na pekné veci, na veci, ktoré vás, alebo veci javí, proste hocičo, na človeka, ktorý vám robí radosť v tom živote. A potom
teda aspoň z mojej skúsenosti, je to potom také o inom. Hej, môžete zažívať aj také pekné veci a uvidieť, ako sa vám ten život pred očami úplne mení. Takže k tomuto som vás chcel povzbudiť a držím vám palce a dúfam, že sa uvidíme alebo počujeme aj pri ďalšom nejakom podcaste, rozhovore alebo knihe, možno aj s mojou manželkou. A tak ďakujem vám za váš čas, že ste prišli na tento kanál. Verím, že som vás nejako inšpiroval, zaujal a dúfam, že vás neotravoval môj telefón alebo kocúr, ktorý tu vedľa mňa prišiel ma pozrieť. A tak vám prajem ešte pekný deň, majte sa a vidíme sa. Ahojte.